Čaute, som ja, Rexor Plays Games. Už natáčam dneska druhé video a dneska bude ďalší LP na Minecraft. Trošku som poupravil statív, alebo jak to nazvať, a už je skoro celý obraz, nejak minulé, že polku bolo vidno, ledva polku. Trošku otočím, nech je to vidno. Super. A last kašľať. A last nechcem. Ba. Asdas. Asdas. Play. X. No. Ticho sa to zapína a nechcem moc húčať, takže. Super. No a budem musieť ísť sem a stať to hľadať, takže je to vidno parádne? Dúfam, že jo. Takže ideme na Rexorové dobrodružstvo. Za kamerou som to moc nehral. Ani nehral. Toto má znamená akože čo? To je akože skin update? Keď viete, toto je, prosím, napíšte mi to do komentárov, čo to je. Bo fakt ja také veci nevím vystát. A kde je môj dom? Aha, tu. Stromy rastú, stromy rastú, stromy mi už rastú. Stromy mi rastú, rastú, stromy rastú. To asi vyrastol za kamerou. Super. A tu je tá výtvarma, som sa že je kde tam. Fajn. A v dojenči tu sekíru kašľať, kopem si s ňou chvíľu. Bam. Oj. Bam. Super, už ju nemám. Čau, Hogi. Pozri sa na mňa. No, furt je bugnutý takde. Takže ja zoberám si všetky táto veci a idem ich preniesť. Keď budem vedieť, kde ich dať. Dobre, takže drevo odrobiť. Pam, pam. No, sem. Bloky. A tu idú také stolny a toto. Sem. Sem, diorite, super, nejaký nový diorite. A granite. A bože, granite tu nebude. Tropy z monštier sú hore. Čakaj, šipy. Tak. To. Tak. Vláknom. Tak. Super. Stršelný puch. Ďalšia kostička. Semínka, to ide tu. To majú byť akože veci na farme, nie? No, že tam je aj toto, ako pretina, učím. A to je taká tu rada. Žiaľ, alebo také. No, kúža je tiež materiál, ale nie. Teraz takto prenášam tu veci. Tu dám kamenný meč, kamennú sekíru, všetko odložím, motiku dám až sem, nakoniec. A drevo idem odniesť dole do čestky. Ja som ale prenosil tá veci. Mal by som zmeniť dvere. Počkať. Akácia? To si robí srandu. Jo, to je dvere sa mi páčia. Takže akácia dole. Jo. Dvere jak v džungli. Wow. Ja, neka. Per. Ja niečo smeltovanie. Drevo. Neka. Ho je tam nechám. Idem tu. Ne. Tak. Čo sme dneska spravili? Ja si idem po klump. No, uvidíme. Zase pôjdeme do jaskinky. Nakopať si niečo, nájsť želu, alebo tak. Alebo dokonca dia. Tak, no, poďme sem dole. Ja si pamätám, ja som tu už raz bol, keď ste nevideli minulé LPčko, tak si ho kúpnite. Tu som ešte nebol. Tak okej, tu je asi trhlina. Alebo nejaká jama. No, super, aspoň želo som našiel. Knedlo vepšo želo.
Ha, no to nie zielone, to sú také bočky na tom. Bočky. A nie som baknutý. Nebojte, nestratil som sa. Jak sa nikdy nestratí. Možno to ste ku diamantom. Aj tak keď skapem, tak, no neviem. Ja poviem za kamerou, lebo fakt tu sa mi nechce kopať všetko vo videu. No, mám ešte aj tak 4. What? Ja to asi som tak behal. A to video by mohlo byť také dlhšie. Čo vy na to? A sorry, tu len mama kričí. Neviem na koho, ale asi na ocka. Super, ja už idem späť. No ale teraz kam? Jo, sem, tu sú... Jo, sem. Mal som tu už dať fakt tú cedrku. Wanted. Musím spraviť aspoň cestu z redstone torčiek, alebo tak. Au. Tu mám tak, kde prízule boli. Čo to akože už začína noc. Čakaj, ja proste sugarcane. To sú akože ryby. Ne, sú chobotnice. Mesiac, ja rád vidím mesíc. Keď je mesiac, tak príde zombík a ma zbije. No tak super, ja toto vymaním, pretože ja chcem farmovať sugarcane. A nemám vedro. A to ti tiež dakedy ešte prídem za kamerou. Doberám vedro a vodu. Rýchlo. Šprinti. Tak ja šprintím. Kopradiny cestou. Kopradiny, čo som obral jednu. Kto chrstal? Tak. No, počkať. Tam budem mať 10 uhlia, lebo ja toto idem staknúť. Koľko už mám toho? Za 3 uhlia, akože fakt. Toľko málo uhlia? Aha, lebo ja to dosť nekopem vo videách. Tak už viem prečo. No tak počkať. Budeme cheatri alebo nie? Budeme cheatrovia? Nákašľať. Dám si kýblik vody, nikomu to nebude vadiť. Ja dám. Nikoho nebude vadiť, keď si čítnem jeden kýbličok vody, nie. Však je to len kýblik vody. Pozriem, že či nie je nejaký nový mob. Takže ich je už nejako veľa, takže... No, späť dám núku. Ja si zoberiem tej sugarcane. Nikoho to nevadí. Ja sa vyspím. S čitnutým kýblikom vody, ktorý tu rozlejem. Teraz som rozlejem. Nerozlejem. Nerozlejem, bo je to... jak sa oškubal. Ty do môjho domu nepôjdeš. Sniffer jeden malý. No tu budem mať komórky, takže... Tu. Taký veľký proud. Tak to bude tiecť. Takže voda. Dobre. Super. Viacej vody nemám. A nemám to tak kde? No to by už bolo všetko, takže čaky.